Naša ekonomika naráža na hranice. Firmám stále chýbajú 10 000 pracovníkov. Máme síce prázdne pracovné miesta, ale nemáme ľudí, ktorí by ich zaplnili. Populácia starne, firmy strácajú zákazky a štát prichádza o miliardy. Riešením by mohla byť migrácia pracovníkov spoza hraníc. Dokážeme otvoriť dvere zahraničným zamestnancom? Povieme si v biznise. Vítajte. Mojou hostkou je Terezia Rajniaková, špecialistka pre vzťahy s verejnosťou zo spoločnosti Work Control. Vítajte u nás, pekný deň. Srdečne ďakujem v mene celej spoločnosti za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli. Ako by ste teda zhodnotili súčasný stav slovenskej ekonomiky, najmä pokiaľ ide o pracovnú silu? Tak súčasný stav slovenskej ekonomiky určite vykazuje známky spomaleného rastu, ktorý je spôsobený stagnáciou, ktorá je neskôr spôsobená najmä v nedostatku pracovnej sily. Hrubý domáci produkt rastie veľmi pomaly. Za druhý štvrť roku 2025 sa zvýšil len o 0,6%, čo je najpomalšie tempo za posledných 10 rokov. Rast je podmienený momentálne najmä čerpaním prostriedkov z Európskej únie, ale nad nulou drží slovenskú ekonomiku aj silná domáca spotreba a rovnako tak aj rastúce investície. Avšak pokiaľ sa zameriame stále na ten výrobný sektor, je to niečo, čo spomaluje tento ekonomický rast, najmä kvôli nedostatku pracovnej sily. Preto je pre nás veľmi dôležité sústrediť sa teda na základnú jednotku ekonomického systému, čo je firma, respektíve firmy, najmä vo výrobnom sektore, ktoré sú zodpovedné za rast HDP, sú zodpovedné za trh práce, pretože podporujú export a rovnako tak majú vplyv aj na verejnú politiku, ktorá má na svedomí neskôr ekonomickú konkurencieschopnosť a súťaživosť štátu. Preto je pre nás dôležité, aby sme sa zameriavali najmä na výzvy, ktorým tieto firmy čelia. Tými sú najmä nedostatok pracovnej sily, administratívna a byrokratická záťaž, energetická náročnosť, ale rovnako tak aj modernizácia a inovácie v rámci výroby. A preto sme tu aj my ako spoločnosť Work Control na to, aby sme týmto firmám pomohli sa lepšie adaptovať na tieto výzvy, a to najmä dovozom pracovníkov z tretích krajín, ale rovnako tak aj tzv. Outsourcingom, čo je presun nejakých vnútropodnikových aktivít na externé spoločnosti. Čiže firma sa nestará o administratívne vybavenie zamestnanca, je to niečo, čo vybavíme za ňu a ona sa môže plynulo sústrediť na svoj ekonomický rast a vývoj. Ktoré odvetvia pociťujú najvýraznejší nedostatok pracovnej sily? Tak ak by sme sa mali na to pozrieť zo štatistického hľadiska, tak určite je tam zdravotníctvo, kde definujeme teda nedostatok lekárov, zdravotných sestier, sanitárov, záchranárov, a to vo všetkých regiónoch v rámci Slovenska. Tento problém je rovnako tak prehlbený ešte aj starnúcou populáciou, ktorá rapídne zvyšuje dopyt po tomto sektore. Ďalej tu máme samozrejme školstvo, kde definujeme nedostatok kvalifikovaných pedagógov. Máme tu nejakú dopravu a logistiku, kde nedostatok zamestnancov spôsobuje problémy v dodávateľských reťazcoch. Máme tu stavebníctvo, kde nedostatok pracovníkov spôsobuje spomalený a slabý rozvoj infraštruktúry, ale čo je pre nás najohrozenejší sektor, respektíve sektor, kde pociťujeme teda ten najvyšší dopyt po pracovnej sile, je výrobný sektor a priemysel, kde sa to číslo pohybuje až okolo 160 000 potrebných pracovníkov pre tento sektor. Áno, tie čísla hovoria jasnou rečou, ten problém tu naozaj je, pracovnej sily je nedostatok. Do akej miery je toto spôsobené napríklad demografickým vývojom, to znamená starnutím populácie na strane jednej a nízkou pôrodnosťou na strane druhej? Do veľmi vysokej. Tento problém teda je už všeobecne známy a je viditeľný na území Slovenska. Populácia starne, tým pádom sa znižuje základňa mladých ľudí, ktorí sú schopní vstúpiť na tento trh práce. Momentálne stúpa vek ľudí nad 65 rokov, tento počet rastie. Aktuálne na 100 detí pripadá cca 115 seniorov, čo je skutočne nevyvážený pomer. Ak by sme sa mali baviť o pracovnom trhu a priemernom veku na pracovnom trhu, tak je to okolo 41,5 roka. A je predpoklad, že do roku 2035 bude každý piaty pracujúci človek dosahovať nad 55 rokov. Tým pádom sa firmy stavajú ekonomicky závislými od starších pracovníkov, ktorí už nedokážu nejakým spôsobom poskytnúť ani ten výkon, ktorý daná firma požaduje, a tým pádom sa znižuje celkovo produktivita daného sektoru. Aký vplyv má nedostatok pracovnej sily na ekonomický rast a vôbec na príjmy štátu? Veľmi negatívny, keďže vieme teda, že nedostatočná pracovná sila spôsobuje nízku produkciu, čo má na svedomí nízky rast hrubého domáceho produktu. Rovnako tak sú teda firmy kvôli nedostatku zamestnancov nútení síce zvyšovať mzdy týmto zamestnancom, ale rovnako tak sa zvyšujú aj ich odvody.
Rovnako tak nedostatok zamestnancov spôsobuje to, že máme teda nízke daňové príjmy do sociálneho a zdravotného zabezpečenia a tým pádom vzniká veľmi veľký tlak na verejné financie, ale rovnako tak môžeme hovoriť aj o regionálnych rozdieloch, ktoré prehlbuje táto problematika, čiže niektoré miesta v daných regiónoch ostávajú neobsadené a tým pádom sa zvyšujú regionálne rozdiely a vzniká celková ekonomická nestabilita v rámci Slovenska. Viacerí analytici hovoria, že riešením by mohli byť tzv. Tretie krajiny. Prečo Slovensko teda potrebuje zahraničných pracovníkov z týchto krajín? Tak v prvom rade je to, že tu máme o mnoho viac pracovných miest ako pracovníkov, keďže vieme, že momentálne je na Slovensku najnižšia miera nezamestnanosti, aká kedy bola. Je to okolo 4,9%. V závislosti od kraja. V Bratislavskom samosprávnom kraji je to okolo 3,2%, kdežto v Prešovskom samosprávnom kraji je to okolo 9,8%. Počet uchádzačov o zamestnanie je momentálne evidovaný okolo 162 000 a títo ľudia nie sú dostačujúci, aby obsadili pracovné miesta, po ktorých je aktuálne dopyt. Je to samozrejme spôsobené aj tou demografiou, ako som už spomínala, čiže populácia nám starne a rovnako tak sa rodí aj menej detí. Takže tí zahraniční pracovníci tu nie sú na to, aby brali prácu lokálnej pracovnej sile. Oni sú tu na to, aby túto silu doplňali a tým pádom nejakým spôsobom dokázali posúvať slovenskú ekonomiku a udržiavať konkurencieschopnosť. Ktoré štáty by pre Slovensko mohli byť takými najreálnejšími alebo prirodzenými partnermi pri obsadzovaní pracovných pozícií práve zahraničnými pracovníkmi? Momentálne vieme, že je tu veľmi veľa pracovníkov z Ukrajiny, a to najmä kvôli geografickej a regionálnej a jazykovej blízkosti, ktorú máme. Ale samozrejme my ako spoločnosť Workcontrol vidíme napríklad najväčší potenciál v rámci azijských krajín. Je to najmä India, Nepal a Vietnam, kde môžeme určite povedať, že títo ľudia sú veľmi pracovití, sú veľmi adaptabilní na rôzne procesy, sú flexibilní v rámci svojej pracovnej pozície a rovnako tak disponujú aj veľmi veľkou mierou lojality v rámci spoločnosti, v ktorej pracujú, majú chuť sa rozvíjať a tým pádom tak napomáhajú k celkovému rastu. Hej, samozrejme tu je dôležité spomenúť aj to, že títo ľudia, je to taká v podstate hovoríme tu o dvojitom meritku v rámci tej migrácie, že jednak my ich potrebujeme v rámci nejakého ekonomického rastu, ale oni sú to rovnako preto, aby sem prišli za lepším zárobkom a rovnako tak oni možno nemajú možnosť sa uplatniť na tom ich pracovnom trhu, lebo naopak v týchto krajinách tá demografia rastie, čiže rodí sa viacej ľudí, ako je voľných pracovných miest. Aké sú najväčšie bariéry alebo prekážky v súčasnosti, ak chce teda firma zamestnať cudzincov, či už sú to teda legislatívne, administratívne alebo aj spoločenské? Myslím si, že by som sa tu nebavila o bariérach v rámci nejakého negatívneho slova zmyslu alebo kontextu. Určite môžeme povedať, že legalizácia takéhoto občana na iné územie je veľmi komplexný a komplikovaný proces, ktorý sa na Slovensku realizuje z viacerých inštitucionálnych úrovní. Vieme, že je tu zakomponované ministerstvo zahraničných vecí, a to najmä pri vydávaní víz. Je tu zakomponovaná cudzinecká polícia, a to najmä tá je v gestii ministerstva vnútra, ale rovnako tak sú potrebné aj úrady práce, ktoré patria teda pod ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, kde monitorujeme občas nejaké zaťaženie, ale stále si myslím, že tieto úrady zvládajú tento nápor veľmi dobre, pretože reflektujú na viaceré podnety okolia a poskytujú automatickú reflexiu a pomoc pri čomkoľvek s cieľom urýchlenia a uľahčenia všetkých procesov. Je realistické očakávať, že bez zahraničnej pracovnej sily dokáže Slovensko nejakým spôsobom udržať svoju konkurencieschopnosť? Je to veľmi nepravdepodobné, pokiaľ sa bavíme o nejakej medzinárodnej úrovni, na ktorej sa Slovensko momentálne nachádza. Vieme, že sme členskou krajinou Európskej únie, kde je podmienkou jednotný trh a podmienkou jednotného trhu je samozrejme byť konkurencieschopnosť krajinou. Momentálne sa nachádzame na 63. mieste zo 69 hodnotených krajín v rámci konkurencieschopnosti, čiže toto číslo je skutočne veľmi nízke a myslím si, že by malo byť našou prioritou zvyšovať toto číslo a bez zahraničnej pracovnej sily to nepôjde. Ak by konkrétna firma mala, povedzme, záujem obsadiť pozície zahraničnými pracovníkmi, aký je ten postup? Akým spôsobom vás majú osloviť? Ako to celé prebieha?
Tak samozrejme je tam kontaktovanie spoločnosti, neskôr samozrejme nejaké vypracovanie plánu a požiadaviek, čo tá daná firma potrebuje, o koľko ľudí by išlo, aké sú jej, vravím, je to zamestnanec na mieru, hej, takže v podstate aké podmienky si firma požiada, také my dokážeme splniť a čo je našou fakt, že špičkou je to, že my tých ľudí dokážeme dodať kdekoľvek na Slovensku a do 24 hodín. Na druhej strane, ako by ste, možno to trošku priťahnem za vlasy, ale ako by ste presvedčili verejnosť, že migrácia môže byť riešením a nie hrozbou, pretože predsa len mnoho ľudí, keď sa povie slovo migrácia, tak to vníma možno nie v práve najpozitívnejšom slova zmysle. Určite. Takto. Migrácia môže byť riešením a nie problémom, ak sa v prvom rade dobre uchopí a interpretuje. Tu je dôležité naozaj priblížiť tomu poslucháčovi alebo hoci komukoľvek z okolia to, v akej situácii sa Slovensko momentálne nachádza. Aktuálne Slovensko čelí naozaj veľmi veľkým demografickým výzvam, ako je starnutie populácie a nedostatok pracovnej sily, kde migrácia pôsobí ako prirodzený faktor na zjemnenie tohto problému. Títo ľudia výrazne prispievajú k ekonomickému a hospodárskemu rastu krajiny, ale rovnako tak môžeme hovoriť aj o tom, že migrácia prináša kultúrnu rozmanitosť a nové perspektívy, ktoré môžu ovplyvniť inovácie a spoločenský vývoj. Čiže nejaké takéto zodpovedné riadenie migrácie a podpora inklúzie umožňujú využiť jej plný potenciál pre sociálnu a ekonomickú stabilitu krajiny. O nedostatku pracovnej sily na Slovensku sme sa rozprávali s Teréziou Rajniakovou, špecialistkou pre vzťahy s verejnosťou zo spoločnosti Work Control. Ďakujem pekne za diskusiu. Ďakujem krásne za pozvanie.